Aj to zaostri. Dobrý vole. Takže toľko by som začal asi s stoličkou, ktorá sa zmenila trochu, ak ste si všimli. Takže toto tu skvelé príslušenstvo momentálne disponuje. Ani neviem, čo to je za stoličku proste. Ty vole, som dostal nejakú stoličku, ale dá sa na tom sedieť, na rozdiel od tej, čo tu bola minule. Tuto mám ventilátor, ktorý tu na mňa fučí, takže to je taktiež veľmi príjemná záležitosť. Troška teda natriasa chlapca, ale to je v pohode. Ďalej tu máme podložku na myš, čo je teda nejaká si tu v gaming a to viem tak nejako z názvu všetko. Není to úplne teda najlepší ideál, ale nejako si nájsť nejakú si normálnu podložku je trochu, som povedal, zázrak, takže momentálne tu mám toto hovno, ale keď nájdem niečo normálne, tak to samozrejme dám. Upgradenem to takzvané, pretože toto tu mi príde stále dosť malé. No, samozrejme zo spodu zasvinená, z vrchu je proste nejaký textil, alebo mňa to nejako si moc nezaujíma, že z čoho je tá podložka vyrobená. Ďalej tu máme teda myš, čo už by asi teda nikto nenapadlo, že čo to je. Je to teda Connected Battleair Pro, ešte teda stále tá myš, na ktorú som mal vydať recenziu už 3 roky dozadu a stále som sa na to nejako si vysral. Ako teda je to tiež káblová myš, čo asi taktiež by úplne nikoho z vás nenapadlo, že toto je kábel. No, okrem toho teda, že vám to vypaluje oči tak podobne, tak joj, moja ruka. Tak jedna vec, čo má na tom serie, je ten tvar. Ako nie je ten tvar až tak moc, ale tá veľkosť, pretože ja mám strašne prťavé ručičky. A druhé je ten senzor, čo ma totálne vytáča. Ešte tam samozrejme nejakých si ďalších zo pár drobností, ale to by som nejako si prežil, ale ten senzor to je fakt tragédia, takže rozmýšľam, že si sem dám naspäť tú Logitech G102, čo som tu mal, ty vole. Už ani neviem, jak sa tam iš volá. Ale tu je klavesnica, ktorá mi tu medzi tým troška diskotékou bliká. No to teda nebliká takto v realite, to vidno len na mobile. No. No to tu hovno je teda tej KL klavesnica, čož by podľa mňa taktiež ako nikomu nenapadlo, že áno. Ten layout teda neviem, jak sa mu tomu nadáva úplne, pretože tie layouty naspamäť nepoznám a keď som si to hľadal na internete, tak mi to našlo nič, takže úplne vám asi nepoviem. Ale je to teda ten klasický layout s jednoriadkovým Enterom, čo z nejakého dôvodu má na svete teraz takmer každá klavesnica, mňa to trochu sere, ja mám rád tie veľké Entery, keď potom môžete tak mrdnúť, no, výborne. Je to teda RGB klavesnica, taká teda LEDková, čože teda pred, podľa mňa tiež ako asi to nikto toho nevšimol. Podľa toho zvuku teda ste už asi mohli poznať, no výborne, more, toto mi tu zase otvorilo, že to sú teda blue switche, no trošku vám to tu bliká do očí. Že ja to posvietenie asi vypnem, by som to tak videl. No, čiže sú to teda blue switchové, čož teda asi, ako si vám napadlo všetkým. No, to je výborné teda. Ale neviem, ak sa tie switche teraz volajú, ale ja to nejako si ani moc nezaujíma. Toto tam vrátim naspäť s dovolením. Ten keycap. Čo týka tých modov na podsvietenie, tak to teda nie je úplne najbohatšia klávesnica na tie mody, ale nech tu, akože z nejaké tu sú, ja tu som nejako si poseral teraz, nevadí. Jo, čiže proste nejaké tie klasické mody, čo asi každý z vás pozná. Jo, to klasický vlny. Smurečet som tu otvoril. No toto máte hada klasicky, potom to takto pšš. Pšš. No, ty vole, úžas. Potom sa to tu točí dokola. No akože tí podsvietení, nejaké tu sú, no. Ja teda používam toto, čož mi príde celkom také, nie toto, čož mi príde celkom také pekné. Môžete si to nastaviť aj sami, že ktoré klávesy chcete, aby vám svietili, takže je to akože celkom paráda. No, kúpil som to v zľave za 25 eur, čo si myslím, že... Tak, tuto mám mŕtky na chladenie,
na procesor, ono to teda malo svietiť pomocou tohto, ale ono som zistil, že mi k tomu nejaké veci chýbali a neviem, či si musím dokúpiť samostatne, alebo to nebolo v tom balení, alebo čo sa stalo. A tuto mám kryty na konektory z grafiky a tuto mám šrobiky. Ďalej sa môžeme asi presnúť teda na sluchátka. To sú teda Genesis Argon 200 v čiernej farbe, čo by asi taktiež úplne nikomu nedošlo, že čo to je za výzor. No a tako, nemám ničo vytknúť, stali 10 eur a Genesis robí asi najkvalitnejšie káblové sluchátka za svoju cenu, takže ako ja sa vôbec nesťažujem, nejaký si upgrade, že by som potreboval, tak ani nie. Ďalej tu je mikrofón Micotrust. No a to je tak nejako si všetko z názvu všetko, pokiaľ viem, z jeho názvu všetko ja dement. Má to teda takúto trojnožku, môžete ten mikrofón z nej... No takže ten mikrofón môžete zobrať takto, vybrať ho a točiť s ním parádne, takže ako je to krása. No výborne, teraz som to s ním rodol do stropu. No a potom tu mám webkameru, čo asi taktiež ste si všimli, že čo to je za uchvatné príslušenstvo tu na. Tak je to nejaká si Trust webkamera. Točí to 640x480, aspoň sa mi zdá, čože teda 4:3, 30 fps a ono sa to tu dá zasvietiť aj takýmto hajzlikom. Aj to zaostrilo tam, to je dobrý mobil, vole. No takže on to tu môže krásne vypalovať oči, alebo si to môžete robiť s tým diskotéku, alebo ja neviem. Na to je integrovaný mikrofón, ale tak vzhľadom na to, že znie ako keby som bol niekde v kúpeľni zavretý, tak to samozrejme nepoužívam. Ale tu máme teda vedľajší monitor, čož je teda Samsung, čož by si nikto nevšimol podľa tamtoho názvu, ty vole, ja to mám zapnutý Drakensang. Je to teda Samsung 940BV, ne BMW, to je trochu niečo iného. Čo je teda tiež v striebornej farbe, čo ste si asi tak nejako si všimli podľa toho rámu. Má to teda takýto disk, tak čomu ho môžete točiť ten monitor krásne. Je to 1440x750, čo? 1440x975 Hz s tým, že je to teda 16:10, čož mňa teda ako pri vedľajšom monitore nejako si moc nesere. Ale dôvod, čo ma vytáča takzvané do naozaj že neuveriteľných vývrtok, je farba na tom monitore, ono akože na videu to moc vidno nie je, ale ten monitor má fakt že hnusné farby. Snažil som sa tam ako si hrať v nastaveniach, ale moc som tam teda toho nevymyslel. Aj by som vám ukázal teda, čo tam je zozadu, ale neviem, či sa sem nejako si dostanem. Pod to. Jo, tu má teda zapojený zdroj ten monitor, aspoň teda... Ne hovno, to není zdroj, tu je zapojený zdroj. Plus on tu má aj taký ten čudlík na vypínanie toho zdroja. A má to teda DVI-D port a VGA port. Tak ako môj main monitor je teda tento tu Acer, ktorý má taktiež 75 Hz, takže to není teda úplne akože niečo na maximálnej ideálnosti, ale tie farby to je teda naozaj niečo neporovnateľné. A toto je už teda Full HD monitor 16:9, takže je to akože paráda. Je to akože lepšie než tamto rozlíšenie, no ale že by som ja pri tom hraní poznal nejaký si svetoborný rozdiel, tak to nie. To je skôr zasa kvôli videám. Tak to je ako si z tejto tu vrchnej časti všetko. Tak myslím, že sa môžeme presunúť semok do spodnej časti, kde teda okrem úžasného cable managementu je aj switch internetový. A to je teda môj starý komp, ktorý tu je ešte zapojený a mám tu zapojený hlavný monitor cez VGA kábel. Jo, inak tento monitor má dva HDMI porty, z čoho jeden nefunguje a potom VGA port. No a toto je teda ovešaný kábel z myši náhradnej a táto tu mŕtka vlastne je tu na Wi-Fi, pretože to nemá nejaký si ten Wi-Fi príjimač v sebe integrovaný, tá základná doska, no a kábel akože kvôli tomu nejakým si spôsobom zháňať rozhodne nebudem. Ja si ten počítač môžem aj otvoriť s veľkou radosťou. Respektíve skôr s veľkou, ale neviem či s radosťou a nie skôr nenávisťou. Takže toto je ono, no tak nič tu nevidíte, tak to je výborné. Dobre, hoši. Hneď lepšie vidíte, takže...
Čo to tu je? Takže tuto je ventilátor, čo vás nejako si netrápi. Tuto je nejaký si random chladič na procesor. Tá základná doska si už nepamätám, jak sa volá, ale jej má názov máte tu na, že si asi môžete všimnúť, že prečo si ten názov nepamätám úplne. To je teda grafika. Aha, tam ten názov je naopak. S novým ventilátorom, pretože ten starý ventilátor mi tu začal odpadávať a potom, jak sa takto točil, ale zároveň tu visel, tak drbal do tohto tu železného krytu a vydávalo to tu zvuky, ako keby som bol niekde v Afganistane, takže to bolo veľmi príjemné. No ten ventilátor už prestal fungovať úplne, čiže je tu nový. Na to teda zdroj nečaká, niekto by čakal, že tu bude nejaký zdroj, ktorý má teda, je to nejaký si bronzový, pokiaľ viem, a má, koľko že to? 400 W. Máte tu teda harddisky, čož jeden ten harddisk je tu, čože tuším nejaký 320 GB a ďalší harddisk je tu a ten by mal mať 1 tera, aka 1000 GB, takže to je nejakým si spôsobom všetko. To je CD-romka, čož asi niekoho nezaujíma v dnešnej dobe. No a rámky dostali taktiež upgrade pred necelým rokom, alebo asi aj rok to je už, na HyperX-ky. Predtým tu boli nejaké si debilné rámky, 2x2 GB DDR3, čiže teda muselo samozrejme ostať DDR3, ale teraz je to 2x8, čiže to akože, bolo to cítiť. No a toto je tá grafika AMD Radeon 6770 HD. Jo. A keby vás teda zaujímalo nejaké si bližšie tie údaje, tak vám napíšem do popisku. No, zaostrilo to, vďaka Bohu. Tak tuto máme druhý komp, čože teda zo sklenou bočnicou, ktorú asi o chvíľu dám preč, nech sa to neodráža tak debilne. Case je teda Zalman S3, aspoň tak nejak by sa mala volať, a tu je jej názov napísaný. Je to teda Midtaverka, čož je trochu debilné, pretože sa tam sotva zmestila tá základná doska, ale tak kupovať Big Taverku, ktorá stojí 400 eur na LZ či koľko, tak na to ako to vám môžem srať. No a môžeme sa na to ísť spoločne pozrieť, takže prsty tam pchať úplne asi nebudem do toho, keďže to ak vidíte fičí. Toto tu malo byť podsvietené rovnako, tak ako aj táto základná doska, čo ste si tak nejako si mohli všimnúť, ale očividne to nevyšlo. Takže môžeme sa na to pozrieť teda čo tu je, takže tu máme teda zdroj, ktorý je teda aký gigachat 550 W, bronzový teda tuším, jo, je to tam aj napísané, Zalman, takže rovnaká značka ako tá Case. Je to trošička MVP, ten zdroj na tú zostavu, ale zasa nie nejako si moc, takže je to asi v pohode, celkom si myslím. Tuto vidíte za tým tú základnú dosku, ktorú ani poriadne nie je vidno, pretože tu je kopec sračiek okolo toho. Tá je nejaká si TUF Gaming B550 AT, tak nejako si názvu všetko, takže zvyšok vám sem asi hodím niekam proste pred ksicht textom. Ktorému je teda tu nám by mali byť zapichnuté teda iba jeden harddisk, ktorý má ale 2 tera, takže nie je to úplne najviac, som zistil teda, ale akože dá sa s tým zatiaľ fungovať úplne bez problémov, bez toho, aby mi to ako si moc zaberalo to miesto tam niečo. Tuto je teda ten spomínaný chladič na procesor, čož je Cooler Master a opäť tak nejako si k názvu všetko, už si tie názvy nepamätám. Tuto máme rámky, samozrejme tuto už ich sú troška inteligentnejšie dané sú teda od seba ďalej. A je to teda Kingston Fury 2x8 opäť, ale tentokrát DDR4 3200 MHz. Pod týmto chladičom sa nečakane nachádza procesor, kto by to bol čakal, že pod chladičom na procesor sa nachádza procesor, že áno. To je teda Ryzen 5 4500, konkrétne nie to žiadne U ani X ani proste nejaká taká sračka, je to proste obyčajná Ryzen 5 zo 4000 série, nemá to proste grafiku tam, proste na čo grafiku mám tu. A tá je teda GeForce GTX, či áno, ako toto by som rád videl aj viac, aha, viac tam ani napísané nie je, tak to je výborné.
Je to 1660 Ti-čko, čiže taktiež akože veľká paráda. Medzi Super a Ti nie je skoro žiaden rozdiel, čo teda nejakým si spôsobom nechápem, na čo tie dve grafiky vyšli takto rozdielne, ale tak budíš. No a oproti 1660 tam je teda cítiť nejaký si celkom pekný rozdiel a oproti 1650 ani nehovorím, tam ten rozdiel je akože celkom dosť veľký. Je to teda GDDR6, aspoň myslím, a má to teda 6 GB pamäte, ale nejaké si ďalšie informácie opäť neovládam k tomu z pamäti, takže to opäť hodím niekam sem pred chcích, alebo do popisku skôr. Jo, a ešte som zabudol na toto tu SSDčko, ktoré ste si teda všimli, že to je teda to M2. A je to teda EXPG, je to 512-kové. 512 akože gigové vyšuli, nic nechápavý sprostý. To som taktiež rozmýšľal, že by mohlo byť podsvietené, ale nakoniec som sa na to vysral, pretože tu nič nie je skoro podsvietené, okrem tej základnej dosky, ktorá aj tak nevidno. Toto vidíte, že je miesto na SSD, zasa ten 12-palcový, či hovno 12-palcový, kam on je drbe. 2,5 palcov, či koľko to má mať to klasické SSD, ale to tu nie je. Potom tu sú dva ventilátory, ešte ďalšie, to je všetko, čo sa tu nachádza. Majú výdrž hoši. Nože, bratci sa zlakli.